Felix, smiem vedieť, prečo si sa tak rozhodol? Si proti? Nie, absolútne nie. Viem, že som sa ťa mal opýtať ešte predtým, než čokoľvek podniknem, ale vedel som, že budeš súhlasiť. A keďže chcem, aby Deborah bola odteraz mojou zástupkyňou, také... Prestaneš pracovať, starý otec, či čo? Nie. V poslednom čase som sa cítil tak trochu unavený, ale to nie je dôvod. Robím to, pretože Deborita chce byť užitočná. Chce začať znova pracovať. A na to je najlepší spôsob podať jej pomocnú ruku a postupne celej rodine. Myslím, že je to skvelý nápad. Veľmi sa teším, Alejandro. Som vážne rada, že súhlasíš. Pripijeme si spolu. Na moje rozhodnutie umožniť Deborite pracovať? A tiež na moje rozhodnutie. Konečne sa porozprávaš s deťmi o svojom vzťahu s Dianou? Áno. A hneď teraz. Tak na to. Nepáči sa ti to rozhodnutie starého otca? O to nejde, Elena. Nevšimaj si ma, nemám náladu. Kamila, keď sa začne hovoriť o tvojej sestre, nikdy nemáš náladu. Čo je to s tebou? Elena. Áno, ďalej. Ahoj, Jacko. Elena, miláčik, Kamila. Potrebujem s tebou hovoriť. Áno, dobre. Tak zožeň brata a stretneme sa v obývačke. Dobre. O chvíľu sa porozprávame. Prečo si mi to urobila? Čo si o sebe myslíš? Čo si ty o sebe myslíš? Si potvora, Deborah. Už ti nestačí vysmievať sa do tváre chudákovi Felixovi. Hľadáš stále nové spôsoby a príležitosti, aby si sa mohla váľať so svojím hlúpym milencom. O čo ti ide, Deborah? Potrebuješ byť stále s tým idiotom? Budete robiť tie svoje svinstvá medzi papiermi v kancelárii? Tak to so mnou nebudeš rozprávať. Som tvoja staršia sestra, Kamila. A budeš si ma vážiť, aj keby som ťa mala rovno umlátiť na smrť. A najmä nezabudni. Buď opatrná. Dávaj si pozor, čo hovoríš Elene, pretože ťa budem sledovať ako pod mikroskopom. Čo ste taká zamyslená, Diana? To nič. Mám starosti. Rozumiem. Láska prináša starosti. Láska? Áno. Som iba zvedavá. Alejandro k vám tiež niečo cíti? Zavolal som vás sem, lebo sa vás potrebujem niečo spýtať. Prečo toľké okolky, otec? Jasné, Ocko, pokojne sa pýtaj. Čo by ste povedali, keby som sa zaľúbil do inej ženy? Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt.